Nachádzame sa v 5. dni deviatníka k Donovi Boskovi. Dnešnou témou je práca. Don Bosco chcel, aby sa chlapci, ktorí vychádzajú z jeho prostredia, aby sa v živote uplatnili. Aby našli zmysel svojho života a takisto, aby sa tí druhí okolo nich cítili šťastnými, spokojnými. Preto považoval za veľmi dôležité, aby títo chlapci, ktorí vychádzajú z jeho prostredia, aby dostali remeslo, aby vedeli sa svojimi rukami uživiť. Je známe zo života Don Bosca, že bol ako jedným z prvých, ktorí vo svojom živote podpísali prvú pracovnú zmluvu medzi svojim učňom, ktorého Don Bosco posiela pracovať a vyučiť sa nejakému remeslu na stavbe alebo na nejakej, pri nejakej činnosti. A na druhej strane podpisuje túto pracovnú zmluvu ten zamestnávateľ, poskytovateľ tej práce. On sa zaväzuje zároveň tým, že nebude toho chlapca vykorisťovať, že mu dá tú prácu, ktorá mu pomôže získať tú jeho odbornosť. Don Boscovi šlo o to, aby sa z týchto chlapcov stávali statoční občania a dobrí kresťania. Ako taký vzor práce Don Bosco ponúka svojim chlapcom hlavne svätého Jozefa, a to svätého Jozefa robotníka. Takže prajem aj vám, aby ste si osvojili také pracovné návyky, aby ste sa nebáli pracovať, niekedy aj zariskovať, a aby ste sa vedeli uživiť svojimi rukami, svojim umom, a aby ste v tomto nasledovali Don Bosca. Svätý Ján Bosco, otec a učiteľ mládeže, ty si toľko pracoval pre spásu duší. Buď nám vodcom, aby sme hľadali svoje duševné dobro a spásu blížneho. Pomáhaj nám plniť si dobre svoje povinnosti, premáhať náruživosti a ľudské ohľady. Nauč nás milovať sviatostného spasiteľa, Pannu Máriu pomocnicu a svätého otca rímskeho pápeža. Vypros nám šťastnú hodinu smrti, aby sme prišli k tebe do neba.